Je tu ďalší diel série Japonsky s Jetim. Som v kapitole Hiragana. Sa. Je táto obrátená peťka. Toto je N. I. A či. Či. Ale našou úlohou je enko. Toto je sa. Sa. A enko je toto. Máme nájsť páry I, či, táto peťka, či, sa, obrátená peťka, sa, jo, a enko. Sa, toto je N, ni, I, obrátená peťka, sa. Páry. Toto je jo. Či. Enko. Sa. Ni. Jo. Je tu. Sa. Či. Ni. Jo. San, to je číslo 3. 4 je jon. San je trojka. Jon. San. San je 3. Opäť tu máme aj jon, čo je 4. San. Jon. Jon 4. Tri. San. 4 jon. San. Jon. Jon sú 4. San sú 3. Jon. Perfektne.